Ahoj, už ste niekedy videli živú bielu krvinku? A videli ste, ako útočí na baktériu alebo na nejaký iný telu cudzí prvok? Tak ja vám takúto bielu krvinku teraz ukážem. To, čo vidíte, je mikroskopický obraz mojej živej kvapky krvi. Predtým, ako spustím video, vám ešte v rýchlosti poviem, čo tu môžete vidieť. Toto sú červené krvinky. Početné malé bodky sú lipidy, teda tuky plávajúce v krvnej plazme. Určite viete, že tuk s vodou alebo krvnou plazmou, keďže to je tiež vlastne voda, sa za normálnych okolností zmiešať nedá. Práve preto je tento tuk vo vnútri malých guličiek, ktorých obal je z látky, ktorá toto zmiešanie umožňuje. Tuky sa tak môžu distribuovať do buniek, ktoré ho práve potrebujú. No a toto je aktivovaná biela krvinka. Normálne má biela krvinka okrúhly tvar, vtedy jej hovoríme, že je neaktivovaná. Avšak ak, zjednodušene povedané, zbadá nepriateľa, aktivuje sa a začne sa k nemu pohybovať, pričom sa natiahne tak, ako to vidíte. Spomínaným nepriateľom je v tomto prípade tento veľký útvar. Tak sa poďme pozrieť, čo sa bude diať. Mimochodom, biela krvinka, ktorú vidíte, sa nazýva eozinofil. Existuje totiž viacero druhov bielých krviniek, pričom táto má v tele za úlohu ničiť hlavne parazity. No je aktívna i v prípade alergií, kedy útočí napríklad na peľové zrnká. Všimnite si mnohopočetné malé svetlé guľôčky v prednej časti bielej krvinky. To sú tzv. Granule. Práve vďaka nim je schopná proti nepriateľovi bojovať. Tieto dva tmavé oválne útvary, ktoré ťahá za sebou, sú jej jadrá. Biela krvinka sa postupne čoraz viac približuje k votrelcovi. Všimnite si, ako sa teraz biela krvinka pokúša votrelca pohltiť. Je zrejmé, že sa jej to nepodarí, keďže je krvinka menšia ako votrelec a preto sa naň čo najviac nalepí a postupne začne zo svojich granúl vypúšťať látky, ktoré tohto votrelca zničia. Mimochodom, vedeli ste, že biela krvinka je schopná odhaliť nepriateľa na vzdialenosť až 100 mikrometrov? Aby ste si to vedeli predstaviť, je to vzdialenosť rovnajúca sa 14 vedľa seba poukladaným červeným krvinkám. Slušné, nie? Ak ste zvedaví aj na iné zaujímavé videá alebo informácie, kliknite si na moju Facebook stránku s názvom Zdravý človek.